CDčka ľudovej hudby folklórneho súboru Furmani, Keď sme my povoli chodili. Keď sme zbierali materiál na toto CDčko, rozmýšľali sme, že čo všetko na tomto CDčku bude. Tak sme vychádzali z programu folklórneho súboru Furmani. Čiže budete mať možnosť počuť množstvo piesní, ktoré máme v repertoári, pretože náš repertoár sa pozostáva z piesní a stancov hlavne okolia Nitry, z nitrianských polí. Zavedli sme do pola Zalužanského, do pola Ponitrianského, do pola Topolčianskeho, ale i do pola Podzogorského. Budete počuť piesne, ale budete počuť aj hudobné inštrumentálne veci, pri ktorých vám večer spríjemnia aj naši tanečníci. Dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal, pretože vďaka vám, ktorí ste prispeli nám pomocou portálu HitHit.cz, kde sme vyzbierali až 1883 €, čiže za to vám všetkým veľmi pekne ďakujeme. Dnešný večer sme dostali, ako som už spomínal, z materiálu, ktorý budete mať možnosť počuť aj na našom CD-čku, ale budeme mať i hosti. Prvými hostiami budú dievčatá detského folklórneho súboru Borinka, ktoré naspievali na toto CD-čko piesne od Zlatých Moraviec s názvom Slažany, Slažany. Takže detský folklórny súbor Borinka a ľudová hudba folklórneho súboru Furmani. Detského folklórneho súboru Borinka a detského folklórneho súboru Nitranček povedali, že chcú naďalej spolu hrať. Iniciátorom bol Matej Galgoci, ktorý založil túto ľudovú hudbu. Začali pracovať u nás v Centre voľného času Domino. Hrávali, chodievali na akcie a z času na čas mi Maťo hovoril, aby sme tam doložili nejakých tanečníkov, tak sme si povedali, že prečo nie, skúsime, a tak po určitom čase, po 2 rokoch, sa pridali k ľudovej hudbe Furmani tanečníci a vznikol tak folklórny súbor Furmani. Ľudová hudba vznikla s určitým obsadením, v ktorom boli Matej Galgovci, bol Peter Čagal, bol Tomáš Tekeli, boli Filip Kovalčík a títo muzikanti už medzi nami nie sú, ako medzi členmi kapely, pretože
nová generácia, Erik Sitar, keď prišiel do Borinky a tiež odrástol z Borinky, tak či chcel, či nechcel, sa stal takým vedúcim ľudovej hudby detského folklórneho súboru Borinka a tak nejako plynule prešiel a stal sa i lídrom a vedúcim terajšej folklórnej, terajšej ľudovej hudby folklórneho súboru v Furmani. Máme aj členov stálejších a najstálejších a medzi takých stálych členov patrí i Mário Pavel, ktorý je rodák z Veľkého Zálužia, reprezentuje gajovské tradície z Veľkého Zálužia, stal sa hosťujúcim členom a vďaka nemu sme i spravili choreografie i tance z tejto obce Veľké Zálužie. Majo patrí medzi najlepších gajdošov na Slovensku, o čom svedčí i cena, ktorú získal teraz na celoštátnej súťaži solistov instrumentalistov, získal cenu za štýlovú hudobnú interpretáciu. Takže teraz sa nám predvedie on, hre na gajdy a potom prídu speváčky a speváci a zaspievame vám žartovné gajovské piesne z okolia Nitry v úprave Mariana Jareka.
s čardášami z Dolných Otokoviec. Sú to čardáše z maďarskej dediny, ktorá je nedaleko Nitry. Boli sme tam v tej speváckej skupine, kde nám tetušky spievali piesne, čardáše, pomalé, frišké, spievali nám po maďarsky. A my sme tento materiál spracovali. Spracovali sme ho tak, že ako hudobné číslo budete mať možnosť si vypočuť aj na CD-čku, ale dnes oživenie prídu tak nazvať tanečníci. Dievčence, ktoré tu spievali a vlastne spievajú z ľudovou hudbou Furmanky, nie sú samostatnou speváckou skupinou, pretože my v tomto súbore nemáme samostatne pracujúcu speváckou skupinu, sú to spievajúce tanečničky, ktoré v rámci svojho programu aj spievajú. Smerovanie tohto folklórneho súboru sa troška zmenilo, keď sa začala naša spolupráca s manželmi Olejárovcami, Knaťou a Skýchou, ktorých srdečne pozdravujem, kde sedíte. Priniesli taký troška iný pohľad a práve aj táto choreografia, alebo tento tanec, ktorý budete mať možnosť vidieť, je ten, ktorý vznikol v spolupráci s manželmi Olejárovcami. Takže čardáše z Podzoboria.
hosťom je ľudová hudba folklórneho súboru Zobor. Tento folklórny súbor vám snáď nemusím predstavovať, pretože tento folklórny súbor pracuje pri Slovenskej poľnohospodárskej univerzite a v tomto roku oslávili 60. výročie od svojho založenia. V súčasnej dobe tento folklórny súbor pracuje takisto v stovackej hudobnej a tanečnej zložke. Ako si vy ste všimnete, muzikanti sú niektorí aj tam, lebo muzikantov je nedostatok, takže hrajú aj v jednom aj v druhom súbore, ale podstatné je, že v podstate množstvo muzikantov, ktorí hrali aj vo folklórnom súbore Zobor, alebo ešte aj hrajú, vyšli práve z Centra voľného času Domino, pretože voľakedy v Nitre boli jednak detský súbor Borinka, súbor Nitranček, tam sa vychovávali muzikanti a taký súčasný vedúci folklórneho súboru a takisto vedúci ľudovej hudby pán Ondrej Debreceni, ktorý hrá na kontrabas. Ďalšia borinkárka, ktorá vyšla, je Zuzka Šolobová, v súčasnosti Zuzka Omastová, teda Šolobová, ktorá takisto prišla z Borinky a už dlhé roky hrá vo folklórnom súbore Zobor.
vysielajú dievčence z detského folklórneho súboru Horinka, pretože prídu vám zaspievať svoje súťažné číslo, s ktorým sa na celoštátnej súťaži detských speváckých skupín umiestnili v striebornom pásme. Spievali piesne z Veľkého zálužia, takže dievčatá, detský folklórny súbor Horinka. dva solové vstupy. Jednou solistkou je Miška Kertesová, druhou solistkou je Barborka Studená. Dnes sme spravili taký mix z
speváčky a piesni, pretože príde nám zaspievať Barborka Studená piesne, ktoré na CD nahráva Miška Kertesová. Takže ľudová hudba folklórneho súboru Furmani, Milý môj a Barborka Studená. Milý
kedy by som pozval sem na pódium krstných rodičov tohto našho CDčka. Bude to pani riaditeľka Centra voľného času, pani Viktória Markovecká. Zakladateľ súboru ľudovej hudby folklórneho súboru Furmani Matej Galdovci. Zoberte si toto šitko. Tak. My sme sa toho rozhodovali, že čím by sme tak krstili CDčko s názvom Keď sme mi popoli chodili, tak zasi tak produktom nejakým zeme. Tak produktom zeme je toto žitko a tým, že to už ostatné nechám na našich krstných rodičov, pretože okrem hodiniek a rozličných darov pri krste sa aj slávnostne pokrstí, takže nech sa páči. Takže ďakujem môjmu kolegovi, pánovi doktorovi Hlavátému. Takže vám prajem ešte pekný večer, milí rodičia, milí diváci a pekný večer, veľká rodina priaznicov ľudového umenia. Som plná dojatia a viete, tak vám tak krásne hreje pri srdci, že ťažko tie moje myšlienky povedať, čo všetko by som chcela povedať, čo vo mne vyvolalo počúvanie a sledovanie krásy ľudového spevu. Ja si myslím, že ten symbolický názov, keď sme po poli chodili, nechodili len po poli, ale chodili po dolinách, po horách, po našom krásnom Slovensku. Nech toto CDčko sa stane poslom, ktoré s názorom je vlastne nekonečné, nekonečne. Pretože ľudová pieseň je tak stará ako samotné ľudstvo. Vyjadruje pocity, lásku, žiaľ, smutok, to, čo je typické pre nás ľudí. Ale myslíme pozitívne. Nech sa toto CDčko stane poslom, ktoré bude putovať do celého sveta medzi našich zahraničných Slovákov a bude sprostredkovávať takéto chvíle, ako sme prežili teraz my. Ďakujem. S týmto symbolickým žitkom, tak ako poľnohospodár seje v poli a prináša každým rokom úrodu, tak nech toto CDčko je takou úrodou. Dobrý večer, ja chcem len do tých bývalých členov a zakladajúcich členov povedať, že všetci sme ešte stále nažive. Sice tu sme len ja, Milan Koverovný, tu sedí, ale ostatní všetci sú tiež stále živí. Chcem teda zagratulovať Majovi chalanom Tamare, že vlastne sa dokopali k tomuto CD-čku, ktorému my sme sa nikdy nedostali, lebo nemal na nás taký dosah a takú silu, ale dúfam, že nie je posledné, tak ešte raz gratulujem a tiež krstím toto CD-čko. Týmto by sme sa chceli s vami rozlúčiť, poďakovať vám, že ste prišli, že ste podporili a požiadať vás, aby ste skôr neodišli, kým nezjete všetko to, čo sme pre vás pripravili v zále. Takže všetkých vás srdečne pozývame na malé občerstvenie, nech sa páči a cíti sa tu veľmi príjemne. Folklórny súbor Furmani, ľudová hudba a tanečníci a Friška Otopolčian. Pojďte na vás, vidíš!
Gati, Mario,